Si videl, ako som sa postavil? Zabijem creepov, možno dačo? Tankujú to. A jedno normálne. Zase minionku trafí. Máš kvečko, nechodí aspoň. Dal za všetko. Reálne. Neviem, či dačo... Yasuo je za nami, ukáž. Neviem. Nemá Čo Windwall. spravím? Nemám lanternu. Nemám. Musel som dole kráčať, lebo by ma zabil, vieš. A nemám koniec ešte 40 sekúnd. Nezabere Windwall flashne. Nezabere Windwall flashne. No aj ale teraz myši, vidím ťa tam. Škoda, že naša Ahri neháže späť. Už nemôžem proste. Nemôžem tu moc. Už mám cleanser ready, ale to je, vieš, zase len chvíľku. Ak mi blokneš, on nie tak žijeme. Snažím sa, no. Vieš, ale na všetky killy vezme a gumácka. Som, myši, ak sa húpneš na kľude. Nemôžem to zobrať. Ja som ti iba. Nice. Lancel som ignite, lebo by som skapal. Som. Dead. Stál ešte. Nemám movement pri zabitiu. Učím ju na bok. Dead. Dobre, pomaly. A ja som. Trapi. Má skoky, pozor. To kam iš... Nemám nič. On je v tej hornej, no. Čo je pri tej stene? Ani to už aj ten on má letality, vieš. Predo mňa? Musíš si tu... Windwall tam je, myši. Ja viem, ja som chcel húknuť, ale Windwall mi to zrušilo. Nice, Luko. 2v5, that's crazy. No, FR. Gratulujem. Máš ešte lanternu? Jo. Nemám nič ešte? Mám GA. To zachránim. Hej. Windwall. Mám tam hodiť tú ultinu aj tak. Morgana? Ultima. Junara. Mŕtva. Kde si ukáže, ja ťa nevidím. Za pitom v pite, pit. Hážem ti lanternu. Kde? No tak to si mi hodil. Lebo ja... No nič, no. Bot, ak to. Choď bot. Tak jem ja. Oni back. To sa nám pušne. To má svoj back do pičí. To by si nesavol akože. To by si nesavol, nebuď kokot. Ale tak... Jebnutý. Sila som na Brightoch, sila Bright. Hej. Ďakujem. Mne človek dal kvadru. Top. Kryjem ťa. Za nami. Si videl, čo spravila? Skočila, dostala...
Joj, boha, tak táto hra sa zapíše do dejín ako... Chcel som ti to Absolútne. bloknúť. Nevadí, vojde. A nič, kámo moja. Táto hra sa zapíše ako absolútna 2v5. To, že nám napísal Silas. Nemám mute. Debila. Sadni si. Mám išal. Tak to už keby toto myslím na nehybný target, tak by som to vzdal asi. Potankujem ti to. Ale Robo. No, dal som Včko, nevykastilo sa, mohlo to byť proste pentička. Jo. Nebude to však. Glacial augment. Čo mám robiť? Poď, Počkaj. Pentakur. nechávam. Dík. Počkaj, ja tam idem naflašovať. Poď, máš ho. Idem. Nice. Dobre, nemám. Mám ešte jeden stun, ale umre. Dobre. Počkaj, napísal by som mu niečo do chatu. Počkaj, mám 1000 range, 2 augmenty na range mám a... Ja tam kenč riadny debilku, ináč. Počkaj, Robo. Počkaj. Na čo? Ja som to nehitoval, ty? Na toto. Aha, What? prečo mi dal ten tu? No Prečo veď. mi dal? A 10, nepkáš. Dobrý. Už mám staky, nebo. Snaží vy nebo. Ja už mám najlepšiu runu. Execution. Ty chlapi. Nezomre už, ale... Dobre, počkaj. Nie, proste, aha, ako ma žmolia. Niečo robíš? Snažím sa, ma tam Ramos násilňoval, sorry Martino. Stresujem. Ralejkaj. Ťa drží Nad vodou. damageom. Nič, Mišo, bežím. To je nič, to ja som hook. Som sa No, tak zabudol. po tomto fajte sme v riti. Ultni. Všetko, ale... Ultni ako. Prvý dole, A? I kokos, radej sa tam. druhý bude chvíľku. Ja už valím, Mišo. Niečo, hrob. Nič, berem ti tohoto zmrda. Dík, cením bráško. Ako ma zabilo v bejske, to či za heal, ale... Ja neviem, to je Ona disgusting, ona riadne nikoho toto ináč. nevyvolala. Blázen. It's time to shine. Time to die. Nemal som ani flash, keď mám. No, som sa Ja dobavil. ofisnem. Nič mu nerobím. Áno, som mi dal X, ale zabil ma. Som zabudol povedať. Balancet. No, som na Ramusa chcel skočiť, mi to resetne. Poď Mne robiť. sa randa, že nikto nerobí nič tej Briar. Nikto. Silas robí celkom. Dobre, odo mňa. Som si čiže zabil, lebo inak. Nie resetne, ale výborne. Čakaj do Ramus. A, ešte? No, Pekne. nie, odo mňa. Tu. Dobre, myši. Ramusa musíme zabiť na reset. Ultni to mal Čo fajta. sa mi ale... Počúva, Berem. strašne Nice. healuje. Neputne. Ja jej neberiem nič. Som predvolám tých heal a proste to najlepšie čempo zrazu tento... DX a blok, Martino, videl som ťa. On všetko má kámo, reálne. To zmizni s tým, to vadí riadne. Moje vtáky ti vadia? Klobuky? Že vtáky. Už ide. Nemám strašne veľa oný penetration, ale to nepomáha. Malphite už enduje, sa bojí chlapec. Ona nezomre, aha. To čo je? Prečo netajkovala damage? Brán to bude hneď. Easy. Tak je, kámo.